Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Som v kapitole Frázy. Hovoríš po anglicky? Nie, ľutujem. No lo siento. Neviem, či som povedal, či hovoríš po španielsky. To hovoríš, hovoríš po anglicky. Ja hovorím po anglicky. Yo hablo inglés. Tu hablas español. Hovoríš po španielsky? Sí, yo hablo español. Áno. Ja hovorím španielsky. Disculpe. Prepáčte. Máme lo siento, perdón, disculpe. Prepáčte, alebo prepáč. Prepáč mi, prosím. No a teraz dáme tamto disculpe, alebo perdón. Dáme disculpe. Disculpe a čiarka, por favor. Hovorím po španielsky. Yo hablo español. Ahoj, hovoríš po anglicky. Ahoj, je hola. Ten otáznik možno, že dám až za čiarkou. Lebo vlastne otázka začína až tam. A bude aj čiarka, aj otáznik. No to neviem. Hola. Tu hablas español. Uvidíme. Žiadne español, je tam angličtina. Inglés. Ahoj, ty hovoríš po anglicky? Perfektne.